do detského domova. Mohla by som ísť s tebou? Ty to máš cestou. Ildika. Áno? Neopováž sa, František. Ja si neželám, aby si ma oblieval, alebo šíbal, alebo robil čokoľvek z tých vašich hlúpých veľkonočných vtipov. Jak ty vieš, jak oni šíbú, keď ťa ešte v živote nevšíbali? Alebo mi chceš povedať dačo, čo neviem, ha? Ja mám pocit, že oni tú šibovačku využívajú na to... Tak si ty... Furt sa budem, že ja idem. Ty, Gera, ja sa lacikám, ty tuto oblievaš Andrejku preto, aby si videl jej prsia? Nie, že to ja tak ako som... Tak toto, akože... Akože... Ideme ďalej. Hej, len čo poviem? Doteraz je dobrá. Doteraz je dobrá. Pomôžte, pomôžte. Už viem. Nám zažila veľkú noc v rodine. Ty si jedol. Takže, ja mám to dievčatko akože poblievať a vyšívať, hej? Nejedol som, pristávam Bohu.